Dobrý deň, ľudia, vítam vás Cool Zen u Slendytabies 3. Toto je map... Teraz ideme hrať mapu menom Mountains. Zajtra si dám aj caveku. A budem mať z tejto strany, budem mať potom všetky spravené. Zajtra si dám cave a nejakú inú mapu, uvidí sa. Dáme si timer 25 minút, ako vždycky, dáme si 9 custardov. A poďme z toho pustiť, hej. Není tu žiadny oný setting, aby som mohol dať iný čas dňa, takže to asi bude len v tomto, hej. OK, sneží v tej mape. A neviem, ako funguje... Neviem... Túto mapu nepoznám skoro vôbec. A videl som jedno video, kde to jeden hral. Ale ja vôbec nemám ponatia. Jaké to bude, ale... Že vraj by tu mal byť nejaké... Proste nejaké sochy by tu mali byť. To nie je pravda zrovna. A ty počkaj, keď pojem cez tieto oné... Po tej ceste, tak... Budem v pohode. Je to veľká mapa, takže... A nepoznám ju, takže... Možno to budem musieť opakovať, keď náhodou umrem. Aj keď ten stubík je taký veľký a pomalý, takže neviem. Či to bude nejaký problém, asi ne. To je ďalšie kastrdlo. 7 custard remaining, yeah! O, to je oné. To je rytíš. Je to, to ste sochy, čo som hovoril o tom, hej. Sú erotické sochy. Nevidel som zatiaľ ženou tubíka, ani... Má iba dve oné, dve kastrdy zatiaľ. To je malý počet. Ale je tu strašielka tá mapa, ja neviem. Prečo niektoré tie mapy sú takéto veľké, ja nechápem. Ja najradšej mám tie mapy, ktoré sú také... Také tie rýchlovky, hej, a plus ešte one tie semi-rýchlovky. Tieto mapy až tak nemusím, ale... Hrajem to aj tak, lebo chcem to zohrať, hej. A iba asi... Vlastne iba o tom ide, hej. To dohrať a komentár spraviť čo najlepšie. A neumreť, lebo... Aj to sa stáva, bohužiaľ. Chce mi sa to až tak nedieje. Čiže som nevidel žiadneho tubíka, takže to je dosť creepy shit, vole. Ale čo už. Ale len však nejaké zvuky v pozadí, nepočujem nič takého. Teraz vlastne je to veľmi... Teraz to úplne tiché, hej, pre mňa aspoň. Dobre, ale teraz fakt nič nevidím. Custard nikde. Bože, môžem skákať. Keď už nič. Bože, môžem skákať, vole. Dobre, nevidím nič, no. Uvidí sa, aké bude toto video. Aké dlhé bude. Ale očividne to bude dosť dlhé, lebo ja fakt neviem nájsť ani caster teraz momentálne. A je tu nejaká cesta hore. Typujem, že keď pôjdem dole, tak umrem. Wow. To je taká veľká mapa, kámo. Že tu 20 minút nestačí, podľa mňa. No stačí, akože, pre mňa. A keď chcem akých 20, tak neviem, to dokázal spraviť, podľa mňa. No strašne dlho by to muselo trvať, podľa mňa. Wow. To je všetko, hej. Ó, tam je niečo. Tam mohol byť Abicaster, není tu nič takého. Čo je toto tu? Ty Caster tu není, je tu nejaká divná hovadina, no. To je ono, jak keby som bol, ne, v... Belgickom, či takého, kokos. Dobre, nič nenachádzam.
A musím hľadať trošku viacej. Teraz... Na čo to tu vôbec je? Je tam je custard, au. Dobre, okej, neviem skákať teraz, oh. Skoro umrel. No tak aspoň, že strážite custardy, hej. Aha. Som ho stratil už? Nestratil, okej, dobre. Abort mission, vole. Nestratil som ho stále, koľko sa tak mám, môžu takto vidieť. Neviem, ale... Máme custardy dosť už tak, že ideme... Týmto smerom, Wow. Ah, zakol sa tam kokot. Aha, okej. Dobre, no. Idiot. Dobre, táto mapa nie je až taká... Zlá, ako som si myslel, že bude to... Prečo dobrá mapa, strašne pekne vyzerá. A páči sa mi celkom tá hovadina, tá sklenená. Ale hej, je tam ten idiot a... To až tak nemusím, no. Dobre, čo je toto tu? To je ten vytieraz se. Môžem spraviť screenshot to, že? Rytíš. A dôfam, že to bude trvať moc dlho toto. Ale strašne veľká mapa, no. Trošku nedomysleli tí tvorcovia. Keby som mohol mať nejaké vozidlo, ešte takého, hej. To by som bral, lebo to by som mohol rýchlejšie ísť po tom svete, no. Akože ja viem, že ja som dosť rýchly už. Ale tak by som chcel nejak také vozidlo. Keby už to by chcelo veľa ľudí v tejto hore, ale bohužiaľ ne. Už ani štakot nebudem mať, takže ripol. Zase sme tuto zase, no. Hlavne by som neumrel kvôli full damage, lebo... Som stal damage a to nebolo najlepšie, hej. To nebolo bešte ešte. Tak zase nič nevidím. Zase nič nedialo. A tam nejaký lighthouse, či čo. Je tam ten kokot, ale ja na ňo serem, hej. Dobre, ale není to už také zlé, hej, není to... Už není to úplne, že mega. Hej, tam je custard! Huch, tak to keby som... to keby som nenašiel, tak neviem, no. Už ide po mne. Vidíte, chlapci? Poď sa mu vyhnúť. Okej. Dobre, okej. Dáme to. To bude trochu dlhšie. Trvá toto, ale... Dáme to. Ale je moc blízko, ide ku mne, nechápem. Je to ten caster, preto... Aha. Tak patrolujem, áno. Videl ma, ale je tam posledný custard. Dal som to, lol. Ok, nevidel som celú tú mapu, ale videl, ale aspoň, že som dal, ne. Pre všetky custardy som dal. Trvalo mi to 9 minút, trvalo mi taký 8 minút iba nakoniec. Takže to je to skrátke, ale... Hej, no, či sme nevideli všetko, ale... To je v pohode. No. Všetky videá spravené, na dneska, hej. Zajtra si dáme cave. A... Neviem. Cave. A... Reject facility asi? Neviem, no. Z tejto strany sme hrali iba Satellite a Secret Lair, čiže ešte nám zostávalo pár map. Hej, no. Zajtra dám ten cave a... Ten reject facility asi. A viete čo, dám aj tretie video zajtra. A to môžem dať... The Dream, vole.
Sice niektorí ľudia hovorili, že to je dosť zabugovaná mapa, ale tak... Ja si na to trúfam, hej. Stále mám ten skin, by the way. A tak, no. Ale to je asi všetko z tohto videa, no. A ľúči sa mi Kulzen a čus.